Zdravím vás. Teraz si ukážeme uzamkínanie objektov, obrázkov, textov a tak ďalej a funkciu undo, ktorú už poznáte určite z textových súborov. Na to, aby sme uzamkli nejaký objekt, obrázok, alebo máme už vlastne nastavený nejaký štýl, šablónu, obrázok, s ktorým nechceme hýbať. Môže sa stať, že sa nám náhodou pohneme obrázkom a nevieme presne, kde sme ho v tom momente mali. Čiže na to slúži krásna funkcia lock a unlock. Klikneme lock a v tomto prípade nemôžeme s tým obrázkom už absolútne hýbať. Tak, aby sme ho odomkli, dáme už len unlock a môžeme s ním hýbať. Takisto vlastne funkcia krok späť, undo, táto šipka znamená, že sa posuniete o jeden krok späť tam, kde ste boli, čiže môžete sa dostať až na začiatok alebo dopredu. Čiže ak spravíte nejakú chybu, máte možnosť ju predísť jej tým, že uzamknete si objekt alebo máte možnosť funkcie undo, ktorá navráti zmeny, ktoré ste spravili. To by sme mali v uzamkýnaní objektov a ďalej sa pozrieme na linkovanie textu, obrázkov, objektov a tak ďalej. Teším sa na vás na budúce. Majte sa pekne.